z produkcie Disney. Rozmýšľali ste niekedy, aké dobrodružstvá vás čakajú za hranicami nášho sveta? Wow, čo je to za vzducholoď? Nič také som nikdy nevidela. Malý Clay! Čo robí prezidentka pred našim domom? Celý náš svet je v ohrození. Chcem, aby si sa pridal k mojej výprave. Nie som môj otec. To on bol bádateľ. Viem, že si bol chlapec, keď sa stratil. Ale teraz máme len teba. Pán Clayt, som veľký obdivovateľ vášho otca. Oh. Vedeli by ste napodobniť jeho autogram? Čo? Od tvorcov Veľkej šestky. Kde sme sa tu ocitli? Ty si dovliekol psa? Sorry. A Encanto Čarovný svet. Sme v neprebádanej oblasti. Zdravím, ty mi zrejme nerozumieš ani slovo. Ha, samozrejme, že ti rozumiem. Otec? Otec? Dedo? Ja som dedo? Už v novembri. Kde to vlastne sme? Tie účesy sú živé a vody ťa doslova stiahnu z kože. Všetko sa nás tu pokúša zabiť. Môžem ti hovoriť plesk? Sa mi to k tebe hodí, vieš? Au! Zaslúžil som si to. Tri generácie. Dedo je super! Vôbec nie je super! Na narodky mi daroval mačetu. Ha, typický Jäger Clayt. Mal som dva. Sa musia spojiť? Dojemná rodinná idylka, ale pohyb! Zachránime svet! Aby našli cestu domov. Musíme zistiť, čo sa tam deje, inak je po nás. Je po nás! Počkať, to vážne? Nie, iba si uťahujem. To som nečakal. Neobyčajný svet. V novembri iba v kinách.